Neviem, či športujete. Ja som tak intenzívnejšie začal športovať niečo pred vyše rokom. Bolo to najmä z dôvodu, že som potreboval schudnúť. Mal som takmer 122 kg. Dneska mám niečo málo pod 95, ale bolo to aj kvôli náročnosti mojej práce. Šport je pre mňa výborný detox a potom mi funguje lepšie hlava. Za ten rok aj pár mesiacov sa mi podarilo odbehnúť polmaratón. 10 km mám za nejakých 56 minút, 5 km mám okolo, myslím, že 24 minút, musím sa pozrieť, dám to na screen. 600-metrový šprint, mám 2 minúty 5 sekúnd, ten polmaratón som dal pod 2 hodiny, som sa zabudol zmieniť. Ale to hlavné, čo som chcel povedať, je, že popri rodine, náročnej práci, ktorú mám do toho investovanie, som bol stále unavený. Odkedy športujem, tak som nabral kopec energie, nie som taký unavený. Proste hlava mi funguje lepšie, telo není unavené. Chcem povedať každému, že pokiaľ chcete dokázať viac, začnite športovať, budete sa lepšie cítiť, budete lepšie vykonávať svoju prácu, budete príjemnejší voči rodine, okoliu. Proste pôjde vám všetko lepšie, takže neváhajte, rád poradím komukoľvek, ako začať, ako to všetko zvládnuť, ako napredovať, ako zvýšiť progres. Ale ten najdôležitejší krok musíte urobiť vy, musíte začať.